Vítaj v tejto liečivej meditácii. Vytvor si bezpečný a pokojný priestor. Miesto, kde sa cítiš prijatá, videná a milovaná. Sadni si alebo si ľahni a zavri si oči. Začni si všímať vedome svoj dých, jemný, prirodzený, plynúci. Nechaj všetko ostatné pomaly ustúpiť do pozadia. Teraz si tu, pre seba. Zhlboka sa nadýchni a pomaly vydýchni. S každým nádychom dýchuješ pokoj, uvoľnenie, úplný relax. A s každým výdychom nechaj všetko napätie opadávať z tvojho tela. Uvoľni si tvár, krk, ramená, ruky, hrudník, panvu a obe nohy. Hlboký nádych a hlboký výdych. S každým dýchom sa ponáraš hlbšie do svojho pokoja. Tvoje telo ťa nesie do tichého, liečivého priestoru vo vnútri teba. Predstav si, že sa pod tebou otvára mäkké, bezpečné miesto. Svetlo, ktoré ťa objíma a chráni. Cítiš sa v ňom milovaná. Teraz si predstav, že pred tebou stojí malá verzia teba samej. Tvoje vnútorné dieťa. Koľko má rokov? Ako vyzerá? Čo má na sebe oblečené? Kde sa nachádza? Pozri sa jej poriadne do očí a nech ti rozpovie príbeh. Možno v sebe nesie staré bolesti, ktoré doteraz nemala komu ukázať a povedať. Pristúp k nej láskavo pomaly a počúvaj. Keď si vypočula jej príbeh, tak jej odpovedz. Vidím ťa, som tu pre teba a dovoľ mi ťa podržať. Predstav si, ako ju berieš do náručia. Objímaš ju s jemnosťou, ktorú si vždy zaslúžila. Dovol jej sa cítiť prijato, milovane a videnie. Nech povie všetko, čo potrebuje a ty len počúvaj svojim srdcom.
Môžeš jej opakovať. Nie si tu sama. Som tu. Milujem ťa presne takú, aká si. A som na teba hrdá, že si to zvládla tak, ako si to zvládla. Zaslúžiš si lásku, pokoj a bezpečie. Tvoje vnútorné dieťa sa na teba začína usmievať. Začína cítiť tú dôveru. Je vypočutá, milovaná a pochopená. Môžete si dať navzájom sľub, že už sa nikdy neopustíte a že sa vždy jedna na druhú môžete obrátiť. Nech sa tieto slová usadia hlboko vo vašom spoločnom priestore. Pozoruj, ako sa vnútorné dieťa stáva súčasťou teba. Vstupuje späť do tvojho srdca s láskou a prijatím. Nie je už oddelené, je súčasťou tvojej celistvosti. Pomaličky si začni znova uvedomovať svoj dých. Pohni jemne prstami na rukách, na nohách. Nechaj sa vrátiť späť do tela, do tohto momentu. S vďačnosťou za tento hlboký kontakt so sebou samou. Keď budeš pripravená, otvor oči a zostaň chvíľku v tichu. Pamätaj, že tvoje vnútorné dieťa žije v tebe. A vždy, keď jej venuješ svoju pozornosť, liečiš ju a liečiš aj seba. Si pre ňu tá dospelá, ktorú vždy potrebovala. A si láska, ktorú si vždy hľadala. Poďakuj si sama sebe a ja ti taktiež ďakujem, že si vypočula túto meditáciu a počujeme sa pri ďalšej.